Takže ja vás vítam pri mojom ďalšom videu a máme tu prvý tohtoročný unboxing, čiže pyrotechnika na oslavu nového roku 2016-2017. Objednával som zo stránky profikompakty.cz. Ešte predtým, ako sa do toho pustíme, vám chcem tento e-shop odporučiť. Neviem ešte síce v akom stave je tovar, ale môžete vidieť, je to fakt kvalitne zabalené. A zo stránku bola fakt vynikajúca komunikácia, dá sa s nimi bez problémov dohodnúť, takže odporúčam vám kúknúť sa na tento e-shop, majú aj super ceny, dobrý výber. Link na e-shop budete mať samozrejme v popisku. Balík ma stál 75 € aj 70 centov, to je už aj s dopravou, takže ideme na to. Ako môžete vidieť, balík už máme rozlopený a tak sa teda pozrieme, čo to tu máme. Takže ukážem vám to takto a idem to vykladať. Takže máme to tu krásne v tej ochrane zabalené, máme tu ochrannú bublinu, takže nie je problém, nič sa tomu nestane. Takže začíname. Ako prvé tu máme krabičky 50 kusových pirátov, ešte so sírov. Máme 3 balenia. Myslím si osobne, že toto nesmie chýbať. Klasický sírový piráti, to je proste klasika. Ďalej máme znova pirátov, teraz už od Klasku, 100 kusových so sírov. Takisto nesmie chýbať klasickí piráti so sírov, to musí byť stará dobrá klasika. Ďalej tu máme petardy JC05 mini alebo Videomaker 2. Sú to celkom dobré petardy, na tak sú malé, sú fakt silné, od firmy Dorch. 2 balenia, v jednom balení 30 kusov. Ďalej máme mini barevné fontánky, 5 kusov balení. Každá má iný efekt, respektíve efekty mal byť rovnaké, len každá bude mať inú farbu. Ďalej petardy Little Dynamite, 20 kusov balení. Tieto petardy nemali na e-shope, ale popýtal som sa, či ich budú naskladňovať a bez problémov povedali, že mi ich pošlu. Mali ich, síce nie na e-shope, ale na sklade ich ešte mali, takže mi ich bez problémov započítali do objednávky. Fakt geniálna komunikácia so stránkou. Máme 2 balenia. Ďalej máme ďalšie petardy od Georgiu, sú to triangle, takisto ako Little Dynamite nebolo to na e-shope, oni mi ich aj napriek tomu predali, takže vynikajúce 20 kusov balóny, ešte som to nemal, som zvedavý, aké to bude. Ďalej tu máme petardy Mega Dynamite, tie som už aj mal. Pokračujeme, ako som hovoril, máme tu ten Mega Dynamite, tie som už mal, 5 kusov balení, fakt dobrá petarda, silná. Ďalej tu máme aj Middle Dynamite, zobral som asi všetky druhy toho dynamitu, čo mali. Tu máme Little, Middle, Mega, týchto Middle je, neviem, sa mi zdá, že tých je 6 balení asi. Áno, je ich tam 6, tých mega dynamitov je 5 a nakoniec tu máme najväčšie XXL dynamit, tých by malo byť, áno, 5 kusov balení, jedno balenie. Ďalej tu máme prskavky, čo je len 10 kusové dohodené do ceny. Ďalej klasika pre mňa petardy, keď si pozriem cena a kvalita, tak jednoznačne bomby. Máme 2 balenia, zobral som len 2 balenia, pretože ešte 6 mi ich ostalo z minulého roku, tak len tak na doplnenie. Takže 2 balenia bomby, jedno balenie 20 kusov. Ďalej tu máme pirátov, toto sú piráty s knotom, 5 balení po 20 kusov, klasické piráty. Ďalej tu máme a jeden maličký kompaktík, je to kompakt mini 4, 36 ránový, ešte som to nemal, som zvedavý, kaliber 15 mm, fakt mám taký maličký kompaktík.
Ďalej tu máme petardy Dum Bum, tieto sú Dum Bum Purple, tie sú fakt pekné, tie máme dve balenia. A potom máme ešte jedny klasické Dum Bumy. Ďalšia vec, počkať, XXL Dynamite, mám tu, áno, zabudol som. Objednával som si až dve balenia toho XXL Dynamitu, to mi povypadlo trošku, nevadí. Ďalšia vec, čo tu máme, sú maličké stroboskopy, tých by malo byť 5 balení, je to tak, máme tu 5 balení. 1, 2, 3, 4 a 5. 5 balení maličkých stroboskopov. Ďalšia vec, mini black petard, v jednom balene 30 kusov, tu mám 2 balenia. Mimochodom tých stroboskopov v jednom sú 4 kusy. Áno, 4 kusy v jednom. A potom som zobral na vyskúšanie mini black petard double, to som ešte nemal, som na to zvedavý. Ďalšia vec, rímske sviece Dum Bum, jedna svieca 8 rán, fakt klasika, kvalita maximálna, rány stoja za to, 2 kusy. A už pomaly končíme, máme tu 2 balenia petard La Bombas od Tari Pyrotechnik. Mal som ich minulý rok jedno balenie. Fakt sa mi tie petardy páčia, sú celkom silné, majú naozaj pekný svetelný efekt. Ďalšia vec je mini bomb, 30 kusov balení. A už končíme, máme tu predposlednú vec, Dum Bum single shoty, tie som jedný zobral, síce je to drahšie, ale je to kaliber 30 mm a tá rana fakt stojí za to. A posledná vec, čo tu máme, tak som zobral rakety, ktoré som ešte nemal, chcel som niečo od Planty, čo robí efekty, tak vyskúšam rakety Fly Condor. To je všetko, ešte mi tu pribavili zrejme ako darček nálepky e-shopu, tu vidieť profikompakty.cz alebo .sk. Takže chcem vám naozaj odporučiť tento e-shop, ja som maximálne spokojný, tovar vidíte je v poriadku. Komunikácia, ešte raz hovorím, geniálna, ceny super, výber paráda, takže odkaz na e-shop bude v popisku. Ja vám ďakujem za pozretie tohto videa, ak sa vám páčilo dajte like, ak nie dislike a vidíme sa pri ďalšom videu.